prostitutkám v Košickom centre vraj odzvonilo. Poslanci Starého mesta prijali nové všeobecne záväzné nariadenie, ktoré ich má odsunúť na perifériu. Ťažko si ale predstaviť, ako to chcú urobiť. Obťažujú, smrdia, nenechajú vás v pokoji sa najesť. Letné terasia najmä peniaze lákajú aj žobrákov. Od 1. mája ich však majú mestskí policajti z centra vykázať. Pojmy ako vtieravý, otravný, nepríjemný sú veľmi vágne právne pojmy a preto bude závisieť od okolností jednotlivého prípadu, ako to príslušník mestskej polície posúdi. Čo však so žobrákmi a prostitútkami urobia mestskí policajti? Nové všeobecné záväzné nariadenie je nad rámec platných zákonov. Z verejného priestranstva ich vyhodiť jednoducho nemôžu. Mestskí policajti budú oboznamení a preškolení z predmetného väzenia. Je to také novum, písali mi aj iní starostovia, iní primátori z iných miest a mestských častí, že teda vnímajú to ako veľmi progresívnu vec a teda uvidíme, ako sa to bude chovať. Ústava však garantuje slobodu pohybu, a to aj žobrákom. Navyše, žobranie sa ťažko dokazuje. Keď niečo neurobím, nejakú bitku, alebo nekradne sa to, vtedy nás nemôžu vyhodiť z toho. Je všeobecne známe, že ľahké ženy sa v Košiciach zdržiavajú v okolí železničnej stanice a mestského parku. Policajti sú však len krátky. Samotná prostitúcia v zmysle právneho poriadku Slovenskej republiky trestná nie je. Policajti ich však môžu pokutovať, prípadne predviesť za iné priestupky.